Čaute ľudia, vítajte pri novom videu. Máme tu novú zelenú petardu. Green Hunter. Hej, Green Hunter. Dobranivá Green Hunter. Vidíš tú petardu? To sme si vyrábali sami vlastnoručne. Má to nejak cez Vlastnopomocne. 4 gammy. A ideme to väčšie kam dávať do rúry. Tu. Na to žrúru, kameraman. Do tejto rúry to ideme dať. Tam to má spadnúť a my to zapalíme. Áno. No môžeme Ideme ísť na to ľudia, Môžeme poďme ísť na to, zatiskajte. Poďme na to. Napíšte do komentáru, čo si o tom myslíte. A dajte si na video Dajte like, odber, tuto Adamovi za kamerou. over. Ideme na to. Dajte na video 5 lajkov a dáme druhý part. Hej, ak bude 300 lajkov na videu, tak dáme možno aj part 3. No môžeme ísť na to. Dobre, poďme na Zapaluj to. Zapalujeme, vidíte ľudia? Vidíte? Zapalujeme. No. Kokso. Takže To je Bulldog Killer. 2-gramový. máme tu part 2 Part 2 tu. A je to, je to v jednom videu a part 2. Ak máte akože strich, bum. Ak To máte bude. náhodou kontakt na šľuky alebo niečo také, to píšte do komentu. Ďakujeme. A ak viete, A volá-